Čaute ľudia, moja ďalšia videjka a dneska tu máme špeciálnu verziu Standoff Multiplayer 2. Je to nová verzia. Čakajte, ale čo to nejde. Musíme chvíľku počkať, lebo tu máme trošku nevýhodu, lebo táto hra je vo vývoji. A môže to trochu dlhšie sa načítavať. Ja vám dám vedieť, keď to bude. Zatiaľ čau. Tak, a už by to malo ísť pomaly a iste. Tak, čakáme. Tak, komu sa dáme? Terákom, teráci. OVP! Takže grafika nič moc oproti onému. What the fuck? Čo je za... Akože vám poviem na rovinu, jednotka vyzerá byť asi trochu lepšia. What the fuck? Ale toto akože si zo mňa robíte srandu, alebo čo? To nemierí. Toto je nenormálne. Takže vám poviem, jednotka je o 100 € lepšia asi. O 100 €, že je to lepšie. Síce možno, že nevýhoda v tom, že je toto ešte vo vývoji. Ale zase, zoberte si to takto, veď aj tá grafika jednotka je lepšia. Ale to sa mi zase ľúbi. Vidíte, aha, toto tam dosť seká. Že nepohne sa, ostane stať a už iba zabijú ho. Sice výhoda first person. No scope! Ale to sa mi to... Čo? Ale mám taký pocit, že toto sa dá hrať asi aj na kompe. A preto im to ide tak ľahko, lebo iba ja som taký noob. Toto, akože si robíte zo mňa srandu. Som znovu s koupom. Ty! More! Aaaa! Ja vnímam hru a takto to dopadne. Dignúť. Ani jeden kill zatiaľ som nedal. Možno si pamätáte, že z iných hier, od iných Standoffu, som... Takže, tak vám poviem jedno k tomuto.
keby som aj vyliezol, tak by ma určite hneď vykilovali. No scope! Prečo to volák dohodal do ja, alebo nie? Ja nie, ja som nie taký dobrý. Pozrite sa. Toto už začína byť trochu zvláštne. Je ako strašne to tam už... Dole. Jak ja viem, toto je taká hra, koľko už natáčame minút a už ma to nebaví. Možno si ešte na to zvyknem, ale snažím sa ísť znovu s koupom. Vyzerá Deagle, že je lepší, lebo AVčko je dosť veľké. Len zase ten... Dáme no scope. To ani nenabilo. Ja som o kilov. Trafil som, netrafil. Ježiši. Nikdy už si toto nestiahnem. Akože mám asi 2 alebo 3 kily na konte. Čo boli no-fakeové. Že reálne, že som ich aj dal. Bez pomoci. Napríklad ten sniper a jeden, čo bol medzi tými dverami. Zase, uznáte to, hráva standoff. Aj keď iba jednotku, ale je to tak. O, druhý kill! Či tretí. Čo si robíte za mňa srandu? Akože prečo sa... Jaj, dobre ľudia. Dobre. Akože aká tabulka. Ak si sniper. Som zistil, kde je najlepšia position. Toto ľudia, akože stopneme to, ideme inú mapu. Zatím. Ľudia, pochopím. Len zase mi to hodilo túto istú mapu, asi, no ešte si myslíme najlepšími. Neviem teraz. Ty kokos, čo mám robiť? Toto čo je? Jo som ho dal! Dal som ho! Nedal. Už sa rozbieham pomaly. Josh Kaširov. Prehrali sme. Nevadí. Nevadí. Aspoň niečo. Nie som posledný, som predposledný. Poradte mi, kto už toto asi hral, že jak tieto veci, čo sú tu. Skúsime to. Nech mi nedá tréning outside. Dúfam, že mi to nehodí. Short dust. To by mohlo byť dobré, lebo ja dust mám celkom rád. A na túto mapu je podľa mňa dobrá zbraň AVPčko alebo snipe. Čo je? Haló, mens. Takže takto to asi skončilo, že nikto sa neprihlásil na túto časť.
Nevadí. Ideme naspäť. Tak poďme to ešte raz dať. Dúfam, že mi to teraz pôjde, lebo už natáčame vyššie 10 minút. Ty kokos. Training outside. Zase si robíte zo mňa srandu. Takže ešte, že teraz si. Mám problém. Jak sa takto teraz tak pomaličky kúkam, vyzerá to, že všetci idú na túto stranu, nepriatelia. A dúfam, že to tak není, lebo nemám akože dobrú zbraň na to. Na čo keby... Krista. What the fuck? Dal som ho. Ja sa rozbieham, mám povedať na rovinu. Toto je AVP gang. Takže no fake AVP gang. Man, a.k.a. Zožer pes. Zožer ťa pes! Videli ste ten kill? Hej, na začiatku, koľko ja to mám? 90, čo má ten Rus? Si zo mňa robíte srandu. Goriči. A hentoho som dala, na tohto som si nedával veľký pozor. What the? Ja to kašlem, ľudia. Povedzte mi, ak to volá, kto vie hrať, tak mi napíšte, ako sa to má hrať, lebo akože môžem si kúknúť inštruktážne videjka, len toto sa stáva. Idem no, aha, toto